námestie Milana Rastislava Štefánika v Brezovej pod Bradlom sa zaplnilo obyvateľmi a návštevníkmi mesta. V piatok 29. apríla si po dvoch rokoch tak mohli všetci spolu užiť atmosféru tradičného stavania mája. Pripravený máj ozdobili stuhami dievčence a chlapec z detského folklórneho súboru Iskerka, spevom a tancami prispeli členovia folklórneho súboru Brezová. Potom boli na rade už pracovníci technických služieb spolu s dobrovoľnými hasičmi, ktorí bez väčších problémov maj postavili a napokon ukotvili v jame.